sledovaniu tohto programu vás pozvala Slovenská poisťovňa. Ahoj, volám sa Čak. Aj vy potrebujete telefonovať práve vtedy, keď posilujete na totálčinke? To je naozaj problém. S tým je odteraz ale navždy koniec, pretože je tu Prima. Nová Prima? Karta, ktorá počíta, hovorí po sekundách. Odteraz môžete telefonovať až 60 krát za minútu a posilovať. To je sila. To je Prima. Karta od Globtelu. Platíte len toľko sekúnd, koľko prevoláte. Odporúča Čak. Sekundy sú Prima. A vy ešte nie ste milionármi? Chyba. Veď televízia Markíza vám ponúka jedinečnú možnosť získať vytúžený milión v svetoznámej súťaži Milionár už aj na Slovensku. Volajte 0982 500 500 a po zodpovedaní nenáročnej úlohy sa možno stretneme v horúcom kresle. Milionár s Markízou. Volajte 0982 500 500, volajte a staňte sa milionármi s Markízou. Iba za 100 korún môžete získať milión. Novinka od Ramy. Nová Rama Harmónia so svojou ľahkou a čerstvou chuťou čaká na tých, ktorí majú radi jedlo tej najlahodnejšej chuti. Nová Rama Harmónia. Najľahšia chuť od Ramy. Opel Astra. Vášnivá jazda. S našou peňaženkou plnou atraktívnych výhod máte už teraz Opel vo vrecku. Informácie u všetkých dílerov Opel. Naša úloha je jednoduchá, ale my ju plníme s nadšením. Našou prácou nie je len medzinárodné doručovanie zásielok. Pre nás je to vec dôvery. UPS, sieť po celom svete, s mimoriadnou zárukou pre expresné dokumenty a balíky. UPS. Považujte za doručené. Rozhodnite sa pre najväčšiu poisťovňu v Európe v oblasti životného poistenia. Generali. Pod krídlami leva. Legendárny muzikál prichádza na Slovensko. Divadlo Nová scéna, produkčný dom Forza a štúdio L+S uvádzajú hudobnú komédiu Niekto to rád horúce po hviezdnom obsadení. Miro Noga a Števo Skrúcaný ako nezabudnutelná dvojica Dafne a Jozefína v choreografii Jana Ďurovčíka a réžii Milana Lasicu. Premiéra na Novej scéne už 20. októbra. Muzikál Niekto to rád horúce podporili mediálni partneri, hlavní reklamní partneri a generálni reklamní partneri HT Computers AS, Trigom Production a Hanton Topolčany. Som tak rád a som tak šťastný, že si so mnou. Vďaka za to, že ťa mám a vďaka je merci. Merci. Vybrané čokolády znamenitej chuti. V jedinečnej a neopakovateľnej kolekcii. Merci je moje, ďakujem. Merci za to, že si. Dvadsaťtri. 24. 25. Katarína. Katarína na ľade, Vianoce na zlate. Držte bažanta, aby mrzlo. Keď chcete vedieť, čo ľudia naozaj potrebujú, tak sa ich na to jednoducho idete spýtať. Dámy a páni, už to mám. Nové výhodné konto Kompakt. ČSOB. Jednoducho sa vám snažíme uľahčiť život.
Nadácia Markíza, Easy a TV Markíza uvádzajú zvuky, farby, vôňa, chute, skrátka život nad vodou. Pozdravujem národ. Bratislava, Košice, Banská Bystrica, Žilina a Nitra. Tu všade budú hrať vaši interpreti. IMT Smile, Patejdl, Para, Polemik, Iné Café Team a veľa ďalších. Prečo? Už nikomu nestačí povedať, že miluj život, nie drogy. Deň s číslom 7 sa bude niesť znamení koncertu, ktorý vám všetkým chce povedať. Sú krajšie veci na svete. To sú drogy. Skúste to s nami naživo a príďte na koncerty do 5 miest Slovenska alebo 7. októbra sledujte Markízu. V živých vstupoch budete s nami nad vodou. No drugs, stay clean. Nalaďte sa s nami na Maxi Live koncert proti drogám, aký Slovensko ešte nezažilo. Ľahostajnosť je najhoršia. Bolo na čase a ten čas je tu. Predpredaj vstupeniek aj vo všetkých pobočkách CK Saty. Snom môjho otca bolo, aby sa všetci chlapci stali futbalistami. Ale ja som neustále túžil byť tým najdôležitejším. Áno, rozhodcom. Kamoši sa mi smiali, ale ja som bol pevne rozhodnutý. Toho rozhodcu som mal prosto v krvi. Jedného dňa, v jeden neuveriteľný moment sa však celý môj život zmenil. Keby nebolo Pepsi, stal by som sa asi najlepším rozhodcom na svete. Bez počítača, internetu a elektronickej pošty sa už nezaobídeme ani doma. Ale nájsť najvýhodnejšiu ponuku, dodávateľa, servis, týmto sa príbeh len začína. Ja som sa rozhodla pre exkluzívny balík IBM Aptiva. Najnovší počítač IBM s bohatým programovým vybavením za cenu kávy a čokolády denne. Túto jedinečnú príležitosť jednoducho nemôžete nechať ujsť. Zavolajte ešte dnes a informujte sa, akým spôsobom sa balík IBM Aptiva môže dostať k vám domov. Priestor pre počítač pripravte vy a o ostatné sa postaráme my. Počítač IBM Aptiva je k dispozícii len prostredníctvom tejto televíznej ponuky. 500 MHz procesor, 10 GB pevný disk, 3D grafika, zvuková karta, 15-palcový monitor, operačný systém Windows 98, 1 rok pripojenie na internet zadarmo, 1 elektronická adresa, balík 10 diskiet, bezplatná príručka. To všetko len za 44 990 korún. Takáto ponuka tu ešte nebola. Je tu aj modem, myš, CD-ROM, 2 externé reproduktory, balík kancelárskych programov Lotus Smart Suite, antivírusový program Norton a k tomu aj hry. V obchode zaplatíte len za túto časť zostavy viac ako 30 000 korún. Vaša IBM Aptiva toto všetko už má. Domáca kancelária, nákup z domáceho kresla, spojenie so svetom, vzdelávanie sa v obývačke, vždy aktuálne správy a zábava. Cena počítača IBM Aptiva je 44 990 korún v prípade okamžitej platby. Môžete sa však rozhodnúť aj pre 12 splátok vo výške 4725 korún alebo pre neuveriteľných 24 splátok vo výške 2790 korún. A to všetko pri 0% akontácii. Zavolajte na telefónne číslo 0755 56 7070 a počítač IBM Aptiva príde až k vám.